Je tu ďalší diel série Programujeme s tým. Začínam novú podsériu menom Algo Daily slovensky. Budeme sa tu venovať algoritmom na stránke, ktorú si za chvíľu ukážeme. Tam sa môžete zaregistrovať. Stránka je platená, ale keď si necháte posielať newsletter, tak vám príde každý deň jedna úloha. Tá úloha je dokonca s riešením. To riešenie môže časom zmiznúť. Úlohy sú zaujímavé a o mnoho náročnejšie ako na stránke Kodiri. Tuto sériu mám tiež. Takže prejdem na tú stránku Algo Daily. Tu máme tú dennú úlohu. Názov je súčet dvoch čísel. Tu máme, v akých kategóriách to nájdeme. Takže keď si dáme hešovacie alebo hašovacie tabulky, tak túto úlohu nájdeme. Pozrieme, že či ju nájdem aj v poliach. Tam ju vidím, to aj tu v poliach. Takže, čo je našou úlohou? Našou úlohou je k danému polu a k danému cieľu nájsť dve čísla, ktorých súčet je to dané číslo, daný cieľ. 3 plus 7 je 10. Ale nechceme vrátiť priamo tie čísla, ale indexy pola. Trojka je index 1 a sedmička je index 3. Nemôžeme použiť dvakrát to isté číslo. Napríklad, keby sme mali pole 1, 3 a cieľ 2, 1 plus 1 je 2. Takže takéto pole 0, 0 nemôžeme vrátiť. Musia to byť rôzne indexy. Máme tu riešenie. Keby sme to riešili hrubou silou, by sme použili dva cykly. A cyklus for in. Prechádzali by sme všetkými číslami v tom vonkajšom cykle. Toto je pseudokód, to znamená, nebude fungovať, len znázorňuje tú logiku. Potom by sme prechádzali všetkými ostatnými číslami a hľadali by sme všetky možné súčty. Ak by sme ten súčet našli, tak by sme mali náš výsledok. Je to pseudokód, tu vraciame pravdu, že sme to našli, my chceme nájsť tie konkrétne indexy. No a nechceme použiť tú hrubú silu, použijeme hašovaciu tabuľku takým pekným spôsobom. Takže máme to dané pole, máme cieľ a tú hašovaciu tabuľku, čo predstavuje vlastne objekt, vytvoríme tak, že ten kľúč dostaneme tak, že od cieľa, čo v našom prípade štvorka, odčítame hodnotu čísla 4 minus 1 je 3. Takže dáme tam tú trojku a potom tam dáme index toho čísla 0. Takže číslo v poli na indexe 0 je od cieľa vzdialené 3. A tie indexy budú vlastne tie, áno, indexy, tie hodnoty budú reťazce. Potom to budeme musieť premeniť na číslo. Ideme na ďalší prvok, trojka. Cieľ je 4, 4 minus 3 je 1, takže kľúč bude 1 a je to na indexe 1. A potom 5, 4 minus 5, tu by mala byť minus 1. Vždy sa od cieľa odčituje naše číslo. Takže máme takúto hešovaciu tabuľku. Ako potom nájdeme odpovedajúce si dve čísla? Je to založené na takej vtipnej myšlienke, že keď nájdeme dvojicu rovnakých čísel v poli,
a ako kľúč v tej hašovacej tabulke, tak to budú tie dve naše hľadané čísla, pretože ak je nejaké číslo 3 a nejaké číslo je od cieľa vzdialené 3, tak keď ich sčítame, tak dostaneme náš cieľ. Môžeme si to ukázať takto. Tu som už robil ten výpočet. Takže mám trojku. Ak mám nejaké číslo vzdialené od cieľa 3, takže to číslo bude vlastne na jednotke. Vzdialené od cieľa je 3, takže na jednotke. Môžem využiť to, že 3 minus 3 to nám vlastne vypadne, takže máme cieľ. No a toto platí pre hociaké čísla. Majme nejaké číslo, majme nejaký cieľ, toto bude akože číslo a cieľ. Aby sa to viacej líšilo, označím anglickým písmenom goal. Takže číslo plus goal minus číslo nám vždy dá dokopy ten náš cieľ. Tu mám skratky, to nepotrebujem. Chcem to ukončiť takto. No a potom tie hľadané indexy bude index tohto čísla, čo je jednotka, a k tomuto máme index tu 0. Len to musíme premeniť potom na číslo. Tu máme riešenie. Vidíme, že to meníme pomocou parse int na číslo. Môžem si to skopírovať a otvorím si novú záložku, prázdnu stránku, napíšem about blank. Otvorím si terminál, prejdem do časti zdroje, tu si vyberiem časť snippety, vytvorím si tu nový snippet menom hash.js. Môžem toto zatvoriť, zatiaľ nepotrebujem ani konzolu na spodu. Dám to tam, Command V, ale ešte predtým si dám takéto množinové zátvorky, aby som si vytvoril obor platnosti, aby som nemal problémy s tým, že mi bude písať, že nejaká premenná už bola deklarovaná. Takže tú funkciu musím zavolať, funkcia súčet, zavolám ju s nejakým polom a s nejakým cieľom. Môžem si vytvoriť ľubovoľné pole. Tá funkcia musí pracovať s ľubovoľným polom. Takže pole dám napríklad 1, 2, 3, 4, 5. Niekedy sa môže stať, že dostaneme aj dva výsledky. Nás zaujíma iba jeden. Takže cieľ, dajme tomu, bude, chceme mať 5, alebo aby to bol iba jeden cieľ, aby to vyšlo, dáme si, že cieľ bude 6. No 6 by nám mala vyjsť buď 1,5 alebo 2,4. Môžeme to vyskúšať. 0,4, takže jednotka a 5. To predchádzajúce sa pravdepodobne zmazalo. Môžeme dať tu break hneď po prvom nájdení výsledku.
A teraz budeme mať 1, 3, 2 a 4. Ukážeme si, ako to funguje. Dáme si tu nejaké breakpointy. Sem si dáme sem. A dajme tomu sem. Spustíme to. Toto nebudeme potrebovať. Takže máme tu tabuľku, hašovaciu tabuľku na úvod prázdnu. Sme na prvom prvku na čísle 1. Tá hašovacia tabuľka vlastnosť 1 nemá, tak ideme vytvoriť s hodnotou rozdiel. Rozdiel medzi cieľom, čo je 6, a aktuálnym číslom 6 minus 1 je 5. Takže by sa tu mala objaviť dvojica 5 a 0. A vidíme, že tá 0 je ako reťazec. Ideme ďalej. Pribudla tu dvojica 4, 1. 6 minus 2 je 4 a je to na indexe 1. Teraz, čo bude ďalej? Sme na trojke. 6 minus 3 je 3 a je to index 2. Takže mala by tam byť dvojica 3, 2. 3, 2. Teraz vidíme, že program už našiel vlastnosť. Sme na štvorke. A štvorka sa už nachádza tej hašovacie tabuľke. Tu je. Tejto štvorke zodpovedá táto dvojka. Táto štvorka. Vytvoria spolu dvojicu. A teraz, aké to bude indexy. Najskôr zistíme, že aká je hodnota tej hašovacej tabuľke pre štvorku. To je jednotka. Zmeníme to na číslo. Takže v tom poli výsledkov by sa mala objaviť jednotka. Áno. A teraz zistíme si aj index toho prvku, na ktorom aktuálne sme. Sme na štvorke a to je index 0, 1, 2, 3. Mala by sa nám objaviť trojka. Pravdepodobne sa už objavil výsledok. Môžeme si pozrieť konzolu. Máme tu 1, 3. Vrátime sa späť. Tu by sme kľudne mohli dať miesto tohoto aj plusku. Fungovalo by to rovnako. Aj tu môžeme dať plusku. Uložíme to. Breakpointy môžem zrušiť. Pozrieme si hneď na výsledok. 1, 3. Ešte to môžem zmazať. Spustím to ešte raz. 1, 3. Index 1 a index 3. 2 plus 4 je 6. Môžem sa s vami rozlúčiť prvou lekciou zo série denných algoritmov.